Ahojte. No, tým, že som musela zrušiť tento víkend koncerty, tak sa venujem takým akože rodinným veciam. Hovorím si, že vás poprosím o pomoc, alebo tak ako dám do placu aj tu, že zháňam, respektíve my zháňame, takže opatrovateľku pre moju 92-ročnú babku, o ktorú sa teda stará moja mamina. Ale moja mamina by potrebovala chodiť od pondelka do piatku na 4 hodiny denne do práce a potrebovali by sme taký dozor vlastne pre tú moju babku na tieto 4 hodiny. Kľudne by sme prijali, že keby tá pani, ktorá by išla do toho, ako tento dozor má kľudne aj viac rokov, tak keď niekoho tak malo s